Letel by som za les, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je News TV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 13. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Dnes už farmári nebudú vylihovať. Martin im zadal úlohy a tak nezostáva nič iné, ako na nich začať pracovať. Dnes farmárov takisto čaká voľba prvého duelanta. Mňa to nebaví, dojde ráno Kristián Tykokos, jak keby do svojej izby a budiť takto ľudí, čo sa zblázil úplne. Keďže boli zvolení noví sluhovia, Eva sa musela presťahovať aj so svojím psom do spoločnej spálne. Ostatní farmári sú nespokojní, pretože v noci breše, budí ich a skáče po ich posteliach. Snažia sa prísť na to, ako by popresúvali postele, aby výbuch na postele ostatným neskákal a aby ich v noci budil čo najmenej. Miňo nám povedal, že Natália robila 2 druhy placiek, teda lepšie pre nich a horšie pre nás. Ja si prosím moje placky. To sú moje? Áno. Tieto? Každého. Alex, farmárka týždňa, sa rozhodla, že Natália bude mať zákaz vstupu do kuchyne a radšej má pomôcť mužom pri práci. Jej úlohu kuchára prevezme Min s Evou. Min ma sklamal na 1500%. Som skončila s ním. Konec. Tak si vedela, čo ma ti hovoril. Hej? Áno. Od včera, hej? Dobre. Prepáč, to čo si teraz urobila? Toto je málo pre prasatá, hej. Olamala si placku, ochytala si ju celú, samozrejme, nahádzala si kúsky nazad. Nehnevaj sa, to sa nerobí. To čo si dovoľuješ, ty mi toto mi povedať? To sa nerobí. Jež, nechápem, aké si, akože tam čo to tu hráš teraz. Ako čo som ti ja zrobila? Čo má znamená? To je taký debil to dievča, že to svet nevidel. Nie, neuveriteľné, čo sa tu deje. Neuveriteľné. To je neuveriteľné, toto tu. Nálada dnes konfliktná a paranoidná. Riešenie? Sama by som rada vedela. Alex pri spoločnom stole navrhla Natálii, aby spolu normálne fungovali. Nechce pred kamerami vyzerať, že sú ako dve supy a tak chce s Naty fungovať normálne na pracovnej úrovni. Natália s kľudom vysvetľovala, že ona po Alex nekričí ani sa nespráva zle, len sa obraňuje voči Alexiným slovám. Marka týždeň povedala, že môžeme si pospať. Keď máš irelevantný argument, tak sa vyjadri. Ten argument, že nechodí sa budiť bubnou do izby. Natália sa mi bude späť do situ. Zaznamenala som, že Eva s Kristiánom sa rozprávali o hovne. To je veľký pokrok. Eva vysvetlila vysoko odbornú problematiku prístupným jazykom. Nádej v túto farmu obnovená. Vonku prší a Výbuch sa rozhodol pochodiť po farmárskych posteliach. Síce tam ležala Natália, no tá sa obránila, že leží otočená a Výbucha nevidela. Keď toto má byť pre 2 ľudí a je to v poriadku. Ja akurát už varím pre raz. Ja som vás nechám vyhľadovať. O to nejde. Sa to malo rozdeliť medzi všetkých ľudí. Alica zvolala farmárov k stolu. Najprv farmárom oznámila, že barón v hre definitívne skončil. Následne oznámila, že na farme panuje pochmúrna atmosféra a tak po jednom bude vyzývať farmárov, aby ostatných naučili niečo, čo sami vedia. Najprv vyzvala Mina, aby v tento deň pripravil pre ostatných školu operného spevu, keďže operný spev študuje. No s úlohami, jak povedala Alex, stojíme fakt dobre. My už máme pomaly, už len ostáva nám jedna. Tá pre nás, by som povedal, fakt najťažšia úloha, tie ríny a nádoby, aby sme urobili a ináč fakt budeme mať všetko. Pri voľbe sluhu zostali farmári zaskočení. Keďže barón dostal z farmy vyhadzov, Alex vybrala Kristiána za náhradu baróna. Kristián bol iba pomocný sluha, nebol právoplatný sluha a tak sa prvou duelantkou automaticky stáva Natália. Do zajtra si má vybrať svojho súpera. Mám taký pocit, že dievčatá trochu skysli, keď ma zvolili za duelanta ako jediného, takže vzniká ženský duel. A samozrejme sú ohrozené, ale ja som im to hovorila. Farmárom ušlo prasa zo hrady. Následovala veľká naháňačka. Kým jedna partia prasa naháňala, druhá z toho mala veľkú komédiu a sledovali ich z kuchyne.
Večer nadišla chvíľa, kedy Mín mal predviesť farmárom školu operného spevu. Alica im poslala niečo tekuté na odvahu. Mín sa do toho pustil. Čím vyššie spievame, teda čím vyšší tón, tak hlasivky vlastne kmitajú rýchlejšie. A čím vlastne nižšie spievame, nižší tón, tak vlastne hlasivky kmitajú pomalšie. Farmári hodinu spevu hodnotili kladne. Farmári konečne počuli hudbu, zaspievali si, zatancovali si a to im na farme zlepšilo celkovú náladu. Nebolo to pekné, lebo na teba vybehli jak supy. Úplne, akože. Pre nič. A pritom vravia všetci, že tak čak je to hra. Toto je súťaž, toto je hra. No, nemusíme byť kamarátky. Dobre, ale keď som farmárka týždňa a ja chcem, aby boli všetci chlapi najedení, tak ty mi nemôžeš spraviť takúto vec. Že nebudeš variť. A ja nevarím, veď varím. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.